Som občan, človek, ktorý tu žije, platí dane a čaká, že keď zdvihne ruku, nebude to preto, aby odháňal ďalšiu absurditu, ale preto, že sa mu niekto rozhodne podať pomocnú ruku. Namiesto toho sledujem divadlo, ktoré by si nevymyslel ani najlepší dramatik. Politika? To nie je riadenie štátu. To je talentová súťaž. Vyhrá ten, kto dokáže bez myhnutia oka sľúbiť raj a zároveň strčiť ruky do cudzieho vrecka, niekoho objať a pritom mu pod stolom podraziť nohy. Hovoria nám, že všetko robia pre nás a my zatiaľ sledujeme, ako si v zákulisí delia lístky na premiéru vlastnej show. Máme tu komikov, čo sa tvária ako vizionári, tragédov, čo si myslia, že sú spasitelia. A šepkárov, ktorí ťahajú nitky tak nenápadne, že divák ani nestihne zatlieskať a už je súčasťou deja. Každé 4 roky nás volajú k urnám. Nie k tým urnám, čo si zaslúžia úctu, k volebným. Tam máme hodiť lístok a veriť, že tento raz to bude iné. A ono to aj je iné, len mená v titulkách sa vymenia, scenár zostane rovnaký. A my sme len diváci. Platíme si lístok na predstavenie, ktoré sme si neobjednali. Po každom dejstve sľubujeme, že už neprídeme, ale keď sa opäť zdvihne opona, sme tam, pretože niekde v kútiku duše dúfame, že možno, len možno, tento raz to bude hra s iným koncom. A tak sa pýtam, ako dlho ešte potrvá, kým si uvedomíme, že tí na javisku sa nezmenia? Že ak chceme nový príbeh, nestačí vymeniť hercov, treba prepísať celý scenár.